Na začiatku 21. storočia bol online marketing na Slovensku neobjaveným svetom. No my sme túto príležitosť využili a vyskladali tým šikovných ľudí, ktorých vízia a odhodlanie dodnes píšu náš príbeh. A takto sa to celé začalo. Odštartovali sme ako Šoltes EU. Naším cieľom bolo stať sa kráľmi vyhľadávačov vďaka SEO a marketingovými nástrojmi tej doby sme našli správny smer. Prvý office v centre Košíc je naším sídlom dodnes, akurát už nesedíme len v 2 miestnostiach, ale v celej budove. Zmenou názvu zo Šoltes EU na Promiseo sme si sľúbili, že povýšime naše marketingové schopnosti na úplne novú úroveň. Už vtedy sme mali zaostrené na digitálne vyhliadky do budúcna, no poďme krok po kroku. Tým sa rozrastal a na začiatku sme sa o marketingu učili medzi sebou. Neskôr sme už naše vedomosti posúvali verejnosti, až sme sa spoza interných hlavíc presunuli za školskú katedru. Naše výrazné online aktivity zaregistroval aj Google, pre ktorého sme od roku 2015 kľúčovým partnerom. S vynovenými priestormi prišli aj nové posily, no jeden obľúbený kolega na fotke chýba. Áno, bez neho si už meetingy a brainstormingy ani nevieme predstaviť. Základom úspešnej stratégie bolo vedieť trafiť cieľovú skupinu. To sme poctivo trénovali. Naše teambuildingy boli častokrát epické, ale nie vždy sme skončili pod parou. Odletieť na teambuilding do Varšavy? Vďaka letisku Košice to nebol žiaden problém. Dokázali sme si nielen kreatívne uletieť za hranicami Slovenska, ale aj v Košiciach, kde sme neraz zažili rôzne vzostupy, ale aj pády. No stále sme sa dokázali postaviť silnejší. A aby sme vizuálne zážitky posunuli na vyššiu úroveň, vznikli nové oddelenia videa a kreatívy. A keď sa svetová kampaň podarí, tak to môže vyzerať aj takto. Členstvo v ADME nám naznačilo, že to asi robíme dobre. Rovnako ako aj úspech na Google Premier Partner Awards. Naučiť, ako sa robí dobrý marketing, sa dá v každom veku. No bez ohľadu na vek, nevidiaci potrebujú pomoc stále. Preto sme boli odhodlaní ich podporiť a tak začala naša spolupráca s Bielou pastelkou, ktorej sa tešíme dodnes. Keď sa naskytla príležitosť vymeniť pracovné masky za kreatívne kostýmy, neváhali sme. Keď sa darí, tak sa darí. Korona nás nezlomila, no stále sme boli odhodlaní pomáhať tým, ktorí to potrebujú. Pandemické obdobie nám naše smelé plány urýchlilo a vybudovali sme multimediálne štúdio. Digitálne eventy sme povýšili na novú úroveň, vďaka čomu mala Univerzita Pavla Jozefa Šafárika deň otvorených dverí za zatvorenými dverami. Potenciál nášho štúdia sme začali využívať na maximum a spustili profesionálne podcastové natáčanie. Za našu prácu sme dostali plácu. A to doslovne. Naša snaha sa vyplatila, keď sme začali vyhrávať ďalšie ocenenia za úspešné kampane a získali zaslúžené uznanie. Nakoľko sme sa rozrástli, bolo potrebné vynoviť priestory do modernej podoby, ako ju poznáte dodnes. Spoločnými raňajkami a rôznymi aktivitami sme pravidelne posilňovali tímového ducha a prácu si tak dokázali vychutnať naplno. Tu nám vznikla prvá a pravidelná spolupráca s najúspešnejším travel blogerom na Slovensku. Koniec pandémie nám otvoril dvere k organizovaniu eventov, na ktoré sme už po predchádzajúcich skúsenostiach boli pripravení. Jedno ocenenie nám nestačí. Veľké radosti a úspechy nás posúvajú každým rokom vpred. Zážitky, zábava a skvelá atmosféra. Taká je spolupráca s nami. Kedy nie len online, ale aj offline riešenia premieňame na nezabudnutelné momenty. A čo všetko robíme? Cestujeme. Rastieme, spájame, vyhrávame, pomáhame. Ale hlavne si to všetci spolu už 15 rokov užívame.